Čauky, vítajte pri 3. vlogu. A teraz je to taká informačná prednáška, ako urobil Flyboy o mne. Ďakujem, že si to natočil, a keď si na ten nadával. Ale čo už, prežijem to. No, a teraz je to o Foxstyleovi alias Timotej Bart. Timotej Bartko, kto ma nepočul, tak ešte raz pripomínam, OK. No, a hneď môžem začať prednášku. Mal tu byť so mnou aj Billy, alias Ramon, si urobil novú prezývku. Sorry, že som ešte taký, som trochu prechladnutý ešte a tak. Chorý som doma, je 8:30 ráno. Tu akurát kúpam a nechce sa mi otáčať kamera. No aj neúzačaj, mám prednášku, je trošku na hlavu padnúte, keď to mám tak povedať. Lebo je veľmi veľká uražujka, ešte väčšia, kde som ja. Robí ten ksicht, ktorý neznášam. Chápete? Ramon, keď sa ešte volal Billy, keď sa volal ešte Ramon, no tak on... No tak Foxstyle, on sa vyhlasoval za Flyboya, chápete? Chápete, čo Flyboy.sk, viete asi kto to je, možno pozeráte, niekto nie, tak kanál dám do podpisku videa, tam si dajte, ja kanál napíšem, no a kúpnite si ho, je to veľmi dobrý youtuber a let's player, už aj natáčal Eurotrack Simulator, ale ja už idem prednášku o tom dementíkovi Foxstyleovi, ktorý sa vyhlasoval za Flyboya. No a môžem začať. Takže, volá sa Timotej Bart, čo som spomínal, no teraz tretíkrát som to povedal, viem, trošku na hlavu pamätím. To nevadí. No a tak. A je veľmi protivný, chápete, Billy, chápete, boli sme vonku, Foxstyle, aj my, ja, Flyboy, Foxhead, tiež pozdáte, on si urobí svoj YouTube účet a tak, a už bude tiež natáčať, mu Flyboy spraví. No a... Bože, to je som... Bože. No a boli sme vonku, ne? A som si chcel pozíčať lovcu, tak som ju bral, ne? On ju nechcel dať od mňa, kopal bo by nechcel dať a potom on blablabla, už aj neviem čo sa stalo, a sa zasral či čo a že, jak sa to volá, Foxstyle chodil, chápete, Billy mu do hlavy a odbili ho do Foxstyle, chápete to a Billy, on akože chytil kameň, on to akože po ňom hodil. Ne, on sa rozreval a ja som to loptu zobral, on to tak rozreval a vraj, že má celú nohu červenú teraz. A to fakt, doslova. Tak to sám vravel. Aj veľmi protivný, veľká uražlivka, lebo potom išiel na schody, chápete, sa urazil. To je uražlivka, ešte väčšia než ja. Ale taký všivák, jak Flyboy je nazval, on je taký krivák, on má tak... No. No dobre, tak ja už by som zakončil aj toto video, už koľko natočíme, 4 minúty, to je dobré. No takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, ak sa vám videjko páčilo, dajte like. A keď sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike, dajte odber, komentujte to a uvidíme sa na budúce! Čauky!